vyhlásíme stav klimatickej núdze. Zlepšíme kontrolu znečisťovania ovzdušia. Podporíme opatrenia pre menej plastového odpadu. Lesy presunieme pod ministerstvo životného prostredia, klimatickej zmeny a energetiky. Zmeníme Slovensko na bezuhlíkovú ekonomiku. V lesoch podporíme prírode blízke hospodárenie. Z národných parkov urobíme skutočne chránené územia pre ľudí. Minimálne z 5% Slovenska urobíme prírodné bezzásahové zóny. Hospodárenie lesov očistíme od oligarchov a vplyvu politikov.